Po smrti kráľa Mateja Korvína sa uhorská šľachta snažila presadiť na trón panovníka, ktorý by vyhovoval jej záujmom. Matejova tvrdá ruka jej nevyhovovala a preto neprijala ani jeho syna Jána. Nakoniec sa rozhodla pre slabého a poddajného českého kráľa Vladislava II. Jagelovského, známeho ako kráľ Dobrý kvôli jeho súhlasu na všetko. Napriek tomu bol uhorský trón lákadlom aj pre iných kandidátov, predovšetkým Maximiliána Habsburského. Vladislav uzavrel s Maximiliánom dohodu v Bratislave, podľa ktorej by v prípade vymretia rodu Jagelovcov alebo Habsburgovcov prevzal trón druhý rod. Táto dohoda mala položiť základy veľkej stredoeurópskej ríše. Vladislavova slabá vláda však spôsobila anarchiu, šľachta drancovala mesta a poddaných, čo viedlo k všeobecnej nespokojnosti. Vypuklo sedliacké povstanie pod vedením Georgiho Dosu, ktoré bolo kruto potlačené. Výsledkom bol nový zákon tripartitum Štefana Verbočiho, ktorý upevnil poddanstvo roľníkov. Po Vladislavovej smrti nastúpil na trón jeho 10-ročný syn Ľudovít II. No ani počas jeho vlády sa situácia nezlepšila. Šľachta pokračovala v rabovaní a krajina trpela chaosom. Reformné myšlienky Martina Luthera sa začali šíriť najmä v Banskom regióne, kde vypukli nepokoje. Ľudovít sa rozhodol postaviť proti Turkom, avšak bez podpory šľachty. Bitka pri Moháči sa skončila katastrofálnou porážkou, pri ktorej král zahynul. Táto porážka znamenala začiatok tureckej expanzie a súčasne vytvorenie Habsburskej ríše v strednej Európe.